Ja ispolňajaj sokrovište blahých i žizní podateľu, vidí i celý sťan, a čistý na Otca, spasí Blaže duši naša. Sláva Otcu i Synu i prísno i vo víky víkov, amin. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, blahoslovi. Svätého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. No, začneme ako vždycky čítaním od svätého Jana Kronštátskeho. Ľudia, ktorí učia falošné viery, ktorí zmenili kresťanskú vieru, nespravodlivo nás odsudzujú a považujú za bludárov, za schizmatikov, za rozkolníkov, rúhajú sa a preklinajú našu svetú, spravodlivú hierarchiu, našu sobornú cerkov a nechcú nasledovať naše pravoslavné pravdivé učenie, pretože ním pohrdajú kvôli píche a odvrateniu a nechcú vstúpiť ani nohou do našeho chrámu, do našich chrámov, pretože ich považujú za poškvrnené. Je to satanská nenávisť. Je to prejav satanskej nenávisti. Od nesprávneho chápania slov, ktoré sú vo Svätom písme, že ty si Peter a ja na kameni postavím svoju cerkov a brány pekelné ju nepremôžu, závisia všetky poblúdenia niektorých vierovyznaní a najmä tých, ktorí tvrdia, že iba jeden biskup v Ríme je hlavou cirkvi a že je námestníkom Boha. Pritom je obyčajným služobníkom, ktorý by mal slúžiť. Dobre, toto je od svätého Jana Kronštátskeho. A teraz si povieme o svätom, ktorého je dneska pamiatka, a to je svätý Sáva Storožejovský alebo Zvenigorodský. Na ikone máme napísané pre, na vľavo hore pre, bodka, a hore ešte d. Čiže taká skratka, mali by sme vedieť, že prepodobný. No a potom je Sáva, z ľavej strany od tváre je Sav, na pravej strane ešte V, to je z gréčtiny, sú dva V, čiže Sava. A potom je tam Zve, a to je skrátka, že Zvenigorodský, ne, alebo Storožejovský. Jeho životopis je taký menej dramatický, než sme mali mnohých iných doposiaľ, pretože nebol taký v spoločnosti činný ako niektorí iní, ale bol takým človekom, ktorý v tichosti a mlčanlivosti robil svoju prácu, a v tom bol jeho taký podvih, jeho služba v modlitbe a v mlčaní. Už ako mladý chlapec vstúpil do monastiera, stal sa mníchom v monastieri, kde bol vtedy igumenom svätý Sergej Radonežský. Svätý Sava bol jedným z prvých žiakov svätého Sergeja Radonežského. Vyznačoval sa mlčaním, pláčom nad svojimi hriechmi, veľmi veľa fyzicky pracoval a pamätal na súd Boží. To boli také vlastnosti, ktoré ho charakterizovali. Už vtedy, keď bol iba obyčajným mníchom u svätého Sergeja Radonežského, ale keď dosiahol určitú duchovnú skúsenosť a stal sa už trošku starším, tak sa píše, že bol duchovníkom celému bratstvu, úctihodným starcom a veľmi schopným učiť. Svätý Sergej Radonežský požehnal svätého Dimitria Donského na boj proti Mongolom, proti nepriateľom Ruska, v ktorom zvíťazil Dimitri Donský nad Mamajom, ktorý viedol nepriateľské vojska, a z vďačnosti za to, že sa mu podarilo
obraniť ženy a deti a národ od nepriateľov, dal postaviť Dimitrij Donský monastier Uspenia Bohorodici, Uspenia pre Sviatej Bohorodici. A svätý Sava Zvenigorodský sa stal prvým igumenom tohto nového monastiera. Jedol iba rastlinnú stravu, nosil veľmi hrubý odev po celý rok a spal na podlahe. Čiže aj po tej stránke takej vonkajšej telesnej veľmi stroho sa podvízal, veľmi stroho žil. Zhodou okolností ešte doplním k tomu, čo som hovoril dneska o monachyni z Bieloruska, Julianii, že ona odporúča spať nie viacej ako 3 hodiny, keď chceme stihnúť poslúžiť ľuďom. Lebo viete dobre, že času je malo a veľa vecí nestihame, tak ona hovorí, spíte nie viac ako 3 hodiny a všetko stihnete. Takže tak podobne aj ten svätý, prosím. Tak podobne aj svätý Sava veľmi takým strohým životom žil. V roku 1392, čiže sme v 14. storočí, na konci 14. storočia, v roku 1392 sa stal dokonca igumenom lávry svätého Sergeja Radonežského, čiže také hlavnej lávry hlavného monastiera v Rusku. V tejto lávre zanechal za sebou prameň vody, ktorý vykopal, ktorý vybudoval za stenami monastiera. Poznal sa s vtedajším kniežaťom Jurijom Zvenigorodským a tento Jurij Zvenigorodský bol pokrstený svätým Sergejom Radonežským a vybral si svätého Sávu za svojho duchovníka a pozval ho k sebe domov, aby mu posvetil dom. Keď svätý Sava chcel odísť naspäť do svojho monastiera, tak ho knieža Jurij uprosil, aby zostal v Zvenigorode, čo bolo rodisko kniežaťa Jurija, na mieste, ktoré sa volalo Storoževskoje, podľa toho, že na tom mieste bola obrana pred nepriateľmi pre vojakov, ktorí chránili Moskvu. Čiže podľa akoby také miesto straženia. Preto sa volá Storoževský. Hej, že na tom mieste bolo také vybudovaná pevnosť, ktorá ochraňovala Moskvu. No a na tom mieste poprosil ten knieža Jurij, aby Sava vybudoval monastier roždestva pre Svätej Bohorodičky. Svätý Sava súhlasil, pri ikone sa pomodlil Bohorodička, aby mu požehnala tento zámer, vybudoval tam chrám roždestva Bohorodici, pri ktorom vznikol ďalší monastier. Osobne sám v ňom vykopal studňu, vybudoval drevenú ohradu okolo celého monastiera, po celý svoj ďalší život nosil na chrbte vodu svojim bratom a pri tom chráme si vybudoval keliu, kde žil a sa modlil. V roku 1399 aj knieža Jurij Zvenigorodský išiel do vojny proti nepriateľom. Svätý Sava ho požehnal a Jurij sa vrátil domov s víťazstvom. Svätý Sava zomrel v roku 1406, 3. decembra, čiže v dnešný deň. Dneska je podľa cirkevného kalendára 3. december. Svätého Sávu ako jedného z prvých, alebo jedného z takých najdôležitejších svätých pravoslavnej cirkvi si vážili mnohí ľudia, medzi nimi aj car Alexej Michajlovič. A v 15. storočí sa svätý Sava zjavil igumenovi Sergievskej lavry, ktorý sa volal Dionysi a ktorý bol ikonopiscom s prosbou, že napíš mi ikonu. Na to ten igumen Dionysi sa poradil s starcom monastiera, ktorý sa volal Avakum, rozpovedal mu, ako vyzeral ten človek, ktorý sa mu zjavil, a starec Avakum povedal, že z detstva si pamätá, že áno, takto vyzeral Sava Storoževský. Takže dostal potom blahoslovenie ten Dionysi na to, aby napísal
ikonu svätého Savu a vďaka tomu máme aj jeho podobizenie, jeho ikonu až do dnešných dní. No, takže toľko o dnešnom svetom. Si myslím, že najväčšie poučenie z jeho života pre nás je neľutovať samých seba, ale tvrdo pracovať, žiť a modliť sa na slavu Božiu a pre dobro ľudí. Neváhať ani svoje fyzické síly, ani únavu, ani zdravie, ani nič, ale prežiť život v zmyslu plne, aj keď ťažko. Kresťanský život má byť ťažký, ale mal by po nás ostať dobrý plod, dobré ovocie. No, teraz príbeh pre deti. To je posledný z tejto knižky o starcovi Paisiovi. Jeden študent prišiel k starcovi Paisiovi a povedal mu: Boha niet a ja v neho neverím. Starec Paisi sa bolo mu ľúto nerozumného chlapca a tak mu láskavo povedal: Poď sem, trošku počúvaj, buď ticho a vnímaj okolo seba. Počuješ, ako spievajú vtačiky? Oni rozprávajú s Bohom. A teraz pozri, akú krásnu kožušinu má moja mačka, ktorú držal na kolenách. Takú nemá ani kráľovna. Takú nemajú ani kráľovny. Po týchto krátkych slovách, po týchto dvoch vetách sa duša študenta zmekčila od slov starca. A v nej už nebolo viac miesto pre bezbožnosť, ale usídlila sa v jeho duši viera v Boha. Zdalo by sa nám, že zvláštne. Niekomu nepomôže ani 50 rokov žiť medzi ľuďmi a nič ho neprivedie ku viere. A niektorých ľudí stačili dve vety tohto starca Paisia a ich to priviedlo ku viere. Je to kvôli tomu, kvôli jeho životu. Od nášho života závisí, akú silu majú naše slova. Môžeme narozprávať celý život miliardy slov a nejaký užitok neprinesú. A môžeme žiť tak, že keď povieme dve slova, tak to prinesie ľuďom dobro. Prinesie im to vieru a blahodať. No a v závere tejto knihy sa práve vysvetľuje, že v čom bol háčik. Svätý Paisi žil v Grécku a nie iba jednoducho v Grécku, ale hlavné je, že žil na Svätej hore Athos. Je to neveľký poloostrov, na ktorom je veľa mužských monastierov. Tu na žijú iba mnísi. Takto Svätá hora vyzerá. Keď k nej prichádzame z mora. Je toto jeden z monastierov na tom poloostrove. Takých veľkých, ako je tento, je tam 20. A potom je tam ešte veľmi, veľmi veľa, možno stovky, takých maličkých. Otec Paisi, ako bolo povedané na samotnom začiatku knižky, žil tu na v maličkej izbičke. On nežil v takom veľkom monastieri, ale v takom maličkom domčeku v lese. Duša starca bola preplnená takou láskou, že bol pripravený trpieť namiesto všetkých tých, ktorí mali množstvo trápení a chorôb. Pamätám si z jeho životopisu, že sa modlil za to, že ak by niekomu pomohlo sa uzdraviť z rakoviny, tak nech on má rakovinu. A dostal rakovinu. Takže v podstate sám seba namiesto iných obetoval. Práve preto, kvôli veľkej láske starca k Bohu a k bližným, Hospod Boh posielal k nemu veľa trpiacich ľudí. Oni neustále prichádzali k nemu s prosbou o duchovnú pomoc a útechu. A vždycky túto pomoc dostali. Mnohí sa obracali s otázkami a mnohí s prosbou sa pomodliť.
A pretože svätý Paisie bol mnichom, považoval práve modlitbu za svoju hlavnú prácu a svoju hlavnú povinnosť. On dokonca ani neveľmi rád rozprával, keď za ním chodili. Napísal si na svoju braničku pri dome taký odkaz, že keď máte nejaký problém, napíšte na papierik, dajte do schránky, ja sa pomodlím. Netreba nám rozprávať. Nemal rád nejaké dlhé rozhovory. Tu je napríklad ďalší z tých 20, iný monastier na skalách. Tak dá sa, skala je tvrdá, pevná. No. Tak s Božou pomocou a tvrdou pracou sa to všetko vybudovalo, strašne tvrdou pracou. Keď som tam bol raz, bol som tam trikrát, ale z jedného z tých troch pobytov sme bývali v takom podobnom monastíri, ako je tento, tak na skale. A tam bolo strašné aj na záchod ísť. Keď človek išiel na záchod a prišiel do záchodu, ako do tej toalety, a teraz tam bol a naraz tak pozrel vonku cez okienko, lebo sme počuli za tým nejaký strašný hluk, tak sme uvideli pod sebou obrovský taký priepas, taký spád a pod tým obrovské vlny mora. Hej, že, a ten záchod bol v podstate taký jak vysunutý nad tým všetkým. Hej, lebo tam je veľa takých akoby balkoníkov, hej, že oni ani nesedia na tej skale, ale na tých drievkách. Vidíte, tu sú také dreva. Áno. A na tých drevách je veľa tých izieb rôznych. Ale... Nie, v tom sme neboli. A má to veľký význam v tom, že človek tam si vždycky na každom kroku uvedomuje, aký je slabý a bezmocný. Je proti všetkému, že môže kedykoľvek zomrieť. No. Prosím? Z druhej strany sa dá. V roku 1944 starec prešiel z tohto sveta do večnosti. Ešte pre ilustráciu. Toto je hore Athos lietadla. To je taký poloostrov, taký podlhovastý, tu je len jeho koniec. A na konci tohto polostrova je taká vysoká hora, ktorá sa volá Athos. Hej, podľa toho potom dostal ten polostrov názov. Má niečo okolo 2000 metrov výšku. No a je tam kaplnka preobraženia Christovho. A celkom na vrchu je krížik. No a je veľa takých prípadov, že napríklad už takmer v zime tam išli napríklad niektorí putníci hore a keď prišli úplne vyčerpaní a hladní do tej kaplnky, tam našli jedlo. Hej, že nikto si nevie vysvetliť, akým spôsobom sa tam mohlo jedlo dostať a tak sa najedli a mohli spokojne odísť. Také najťažšie podmienky sú práve okolo tej hory a na tej strane medzi horou a morom, tu je aj dosť málo tých monastierov, tu sú také najtvrdšie podmienky v tejto časti. Potom väčšina z monastierov, nejakých 17-18, sa nachádza od hory smerom do vnútrozemia. Tam je trošku jemnejšia klíma, také príhodnejšie podmienky pre život. Veľa izbičiek, takých maličkých, je len tak prilepených na skale, ako napríklad táto. Že možno aj veľká časť tých mníchov žije tak mimo tých veľkých monastierov v takýchto kalívach, to oni volajú, kalívach. A v tej kalíve sú kelie, potom také, buď pre jedného, alebo pre dvoch, troch maximálne. Som nepočul ešte nikdy, že by sa zrútilo. No. Nie, zrúti sa, nemala by sa. Takže čo ste hodli? Že treba veriť. Áno, treba veriť. Keď sa zrúti, tak sa zrúti. No, oni sú na to pripravení. Taký múr tam je, taká hranica, a cez tú pozemskú hranicu sa nedá prejsť.
Dá sa len loďou prísť. Tam je to také za zahradenie. Nechodí tam. Peši. Tam je aj taký, jak múr, no, jak opäť, ale tak si načal aj tak, nie? Les múr. Z Grécka do Uranopolisu, do prístavu sa ide hociako a potom z toho Uranopolisu loďou. Ako dlho? Ako dlho loďou? Hodinu a pol maximálne. Nie je to také rýchle. Niektoré sú také veľké a pomalé, niektoré sú také malé a strašne rýchle. No a niekedy sa stáva, že keď tam človek príde, tak medzi tým sa zmení počasie a je problém, že sa mal odísť. Lebo tí námorníci, alebo tí čo vedú tie lode, oni už vždy musí povolenie na vyplávanie. A niekde vždy ho dostanú, hej, lebo tam je dosť také kruté to pobrežie, že by sa mohli na ňom rozbiť, tak keď je len trochu zvlnené more, už nedostanú povolenie na vyplávanie. No, v roku 1944 starec Paisy zomrel a aj teraz pokračuje sa modliť za nás. A ešte nám zostalo veľa poučení starca, ktoré boli zapísané v knihách tými, ktorí ho mali radi. Keď vyrastiete, určite si tieto knihy prečítajte. Pred smrťou, ktorá pre všetkých kresťanov je len prechodom do ďalšieho života, starec Paisy napísal básničku, ktorá je vyrytá teraz nad jeho hrobom v kameni. A v tejto básničke sa hovorí: Tuna môj pozemský život, moja pozemská cesta skončila. Tuna zostalo moje telo, aj všetko, čo sa rozkladá. Tuna bol prerušený môj posledný dých, ale v duši mojej zostalo svetlo a spev. Naďalej žije môj anjel, môj svätý, ktorý je mojou útechou aj cťou. K duši, ktorá bola pokorená chudobou a plná žiaľu a súcitu s ľuďmi, prichádza Boh, aby mi pomohol byť navždy s presvetou divou, presvetou pannou, Bohorodičkou, ktorá za mňa prinesie Christovi prosbu za moje spasenie. Taká zhruba som preložil, básnička je nad jeho hrobom, jeho vlastná tvorba napísaná. Áno. Len pochovaný, ale žil do smrti na Tosi a potom ho len pochovaný. To bude pri jeho hrobi, nie? No, to bude. Monastier Jana Krstiteľa, v ktorom je pritesaný. To bola jeho vôľa. No. Jeho vôľa bola, aby bol pochovaný tam, kde je pochovaný. A jeho vôľa bola, aby ho nevyberali zo zeme. Nechcel, že by môžete ho sa vybrali. Takže je jedan za pochovaný. No, teraz nakoniec ešte trošku je ten ich, ktorá sa nachádza po troparoch na začiatku utrenia. Ešte môžem sa obeliknúť Boslovi na Otci náša. Dobre, stačí. Toto je časoslov, ktorý bol vydaný v Rusku, preto obsahuje nie o metropolitovi našom, ako sa zvyčajne my modlíme, ale o patriarchovi. No a táto prosba na začiatku začína slovami: Ešte molím sa o veľkom hospodini i otci našem. Čiže patriarcha, ktorý je najvyšším predstaviteľom Ruskej pravoslavnej cirkvi, má taký titul, že náš otec a veľký hospodin. Toto slovo hospodin neznamená ako u nás hospodin ako Boh,
Ale po rusky gospodin aj po slaviansky znamená jednoducho pán. Nejaký vážený človek, ktorého si veľmi vážime. Hej. Pre Boha má slovianská abeceda alebo slovenské slovo názov Hospoď. Hej. Hospoď to je Boh, iba Boh. A hospodin, gospodin to je človek. Hej. Tak podobne majú aj napríklad Američania, Angličania, kde Boha nazývajú Lord a ľudí nazývajú Mister. Hej. Nikdy sa nestretneme, že by niekto nazval Krista Mister Christos. Hej. To je nemysliteľné. Hej. Mister patrí pre ľudí a pre Boha je Lord. Takže tak podobne aj náš cirkevný jazyk, slovanský, má odlišné pomenovanie pre ľudí a pre Boha. No a keďže patriarcha je človek, tak máme tam gospodin a otec náš. No, ideme ďalej. Počítate. Po slovensky je to všetejším patriarchy v Moskovskom Rusi. Dobre, stačí. Po slovensky hospodin má iný význam, znamená Boh. A pre ľudí máme slovo pán, takže my máme trošku iné výrazy, ale ten istý systém používame, že Boha nazveme hospodina, človeka nazveme pánom. Takže tiež robíme tak správne rozdiel. No, čiže ďalej, po sviatejšom patriarche moskovskom i svej Rusii vymení. Bolo to vydané za čas, keď ešte bol vladykom patriarchom ruským Pimen, ktorý viedol ruskú cerkov počas veľmi mnohých rokov v čase komunizmu a prenasledovania cirkvi. Čiže bol to veľmi človek taký vážený a mučeník, by som povedal, ktorý vo veľmi ťažkej dobe sa snažil udržať ako tak cirkev pri živote. To bolo veľmi, veľmi ťažké. A on zanechal taký závet a v tom závete nechal také 4 najdôležitejšie odporúčania, z ktorých si pamätám 3. Prvé bolo: určite zostaňte vždycky verní pravej pravoslavnej viere. Druhý závet bol: zostaňte pri cirkevno-slovanskom jazyku. Tretí bol: zostaňte pri starom julianskom kalendári. To boli také jeho odporúčania, ako si udržať seba identitu v tomto svete. Aby sme nesplynuli so svetským spôsobom života, ale mali cirkevnú vieru, inú než svetské filozofie, cirkevný jazyk a cirkevný kalendár. Takže by sme žili cerkovne a mali takú ako by ohradu proti zosvedčeniu v týchto takých pomôckach, ktoré náš pokračí ďalej. I o hospodini našem prosiacenejšem episkopi. Dobre, čiže po patriarchovi nasleduje prosba o pánovi našom preosviaštenejšem episkopi alebo archiepiskopi alebo mitropoliti. V našom prípade na Slovensku máme najvyššieho predstaviteľa metropolitu, čiže my použijeme poslednú verziu o metropoliti našem. Gréci napríklad by použili o archiepiskopi našem. Ich najvyšší predstaviteľ v Atenách je arcibiskup. Čiže tak už podľa miestnych zvyklostí je ten titul trošku rôzny. No. Čo sa týka pomenovania ešte sviatejší patriarch. Slovo sviatejší znamená najsvetejší. Je to tak preto pomenovanie, že aj apoštol Pavol, keď písal ľuďom, hoci aj úplne obyčajným veriacim list, tak ich nazýval svätými. Lebo v pravoslavnej tradícii je taký zvyk, aby sme s pokorou všetkých ľudí okolo seba považovali za svätých okrem samých seba. Takže každý z nás nech si myslí o sebe, že sme najväčší hriešník a všetci okolo sú svätí. Takže tak je to potom zakotvené aj v tom oslovení tých služobníkov cirkvi a patriarchu, kde ešte je to tak zvýraznené, že najsvetejší patriarcha moskovský. Čiže pastieri považujú všetkých vás veriacich za svätých. My vás fakt považujeme za svätých. A vy, keď chcete, môžete takisto takto osloviť zase
pastierov. A tak sa nás to učí pokore, že jedni pred druhých sa skloníme. Jedni pred druhými vyjadríme to, že ten druhý je lepší než my sami. No, dobre, na dneska stačí. Dostojno jest jakovo istinu, blaži ti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho. Šuju Heruvim i slavnišuju besravnenia Serafim, bez islinia Boha slova ročuju, sušuju Bohorodicu ťa veličajem. Sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i na nej prísno i vo veky vekov. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Hriste Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.